Dobrý deň. Moje meno je Pavol Sádovský a pracujem vo firme Liquibox od roku 2017 ako manažér logistiky. Koordinujem prácu troch tímov, tímu zákazníckého servisu, nákupu a skladu. V rámci našich kompetencií zabezpečujeme kompletný tok materiálu od dodávateľa cez našu výrobu až po včasné a ucelené dodávky zákazníkom. Nachádzame sa v kancelárii Open Office, kde má svoje miesto nákup a zákaznícky servis. Je pre nás veľmi dôležité, že sedíme v jednej miestnosti s oddelením výroby a plánovania, keďže oni sú na našej práci bezprostredne závislí. Neustále spolu komunikujeme ohľadom dostupnosti materiálov, ako aj o objednávkach a dodacích termínoch našich zákazníkov. Výroba potom vie podľa našich informácií rýchlo reagovať a prispôsobiť svoj plán. Centrálny sklad výrobného závodu v Nitre sa rozprestiera na ploche 1900 m2 a je strategicky umiestnený v strede budovy medzi výrobnou halou moldingu a montáže. V roku 2021 prešiel zásadnou rekonštrukciou na zvýšenie kapacity, kde sme pridaním jedného dvojitého regálu a zúžením uličiek z 3 na 2 metre získali dodatočnú kapacitu skoro 1 tisíc miest a tak sme v súčasnosti schopní zaskladniť dokopy okolo 3600 paliet. Vďaka tomuto kroku sme v dnešnej dobe sebestační, čo sa týka skladových priestorov a stále sme pripravení aj na prísun nových projektov. Ako si môžete všimnúť, uličky sú netypicky úzke pre skladovanie vo vysokých regáloch. Tovar v najvyšších poschodiach sa nachádza až vo výške 12 metrov. O bezpečný a rýchly spôsob manipulácie sa starajú dva poloautomatické vysokozdvižné vozíky, určené na manipuláciu v úzkych uličkách. Vozík je v uličke navádzaný indukčným drôtom zabudovaným v podlahe, ktorý ho drží v stope plus mínus 4 cm vpravo a vľavo. Operátor vo vozíku určuje iba pohyb vpred, vzad a rýchlosť. Tento spôsob manipulácie je bezpečnejší a rýchlejší ako manipulácia s klasickými vozíkmi. V smerovaní k štandardom Industry 4.0 plánujeme vozíky vybaviť systémom navigácie na presné paletové miesto a ich prepojenie na systém riadenia skladu. Pomocou RFID čipov zabudovaných v podlahe a na každom paletovom mieste bude vozík presne vedieť, v akej zóne sa práve nachádza kde má paletu vyzdvihnúť a kam ju má založiť. Celý tento proces je automatický, s limitovanou potrebou riadenia vozíka obsluhou. Na správne fungovanie skladu dozerá vedúci skladu a dvaja dispečery, ktorí sa okrem iného starajú o papierové vysporiadanie všetkých exportov a importov. O manipuláciu s materiálom sa stará tým 18 skladníkov v štyroch zmenách. Každý skladník pracuje so skenerom a je osobne zodpovedný za fyzické ako aj systémové pohyby materiálu, vďaka čomu sme dosiahli dlhodobú presnosť inventúru.